Edo! Nazdar. Čo ideme robiť, Edo? Idem si trošku vyskočiť z lietadla. Jasné, z akej výšky? 4000 metrov. Áno, 4000 metrov, popadáme voľným padom, poletáme na padáku, pristaneme, užijeme si to. No jasné. Na koľko percent? Na 1000. Na 1000. Tak poďme na to. Ideme na to. Miloval světovky a skvělé filmy, Wimbledon dostihy slávnych a silných, požičal prachy, nepýtal drobné, keď spieval o ňom, je to aj o mne. Dni ako autíčka leteli v dráhe, vstupné do baru sen nebolo drahé, študentská menza, volačo k tomu, aj lásky mali, farbu, chuť, vôňu, na dlhý pes dlhou za veľké málo, žil v našej partii, až sa to stalo, niekto ho zlomil, nejaká ženská, keď ide dverami, tak silno plieska. Edo, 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 Edo. Tehotná milenka ako pad dlhou, smetisko na gauči, telefón s druhou, výčitky vo flaši, čo lezú hrdlom, menší tlak na srdci, čo trocha stvrdlo. Včera sa sťahoval kamarát Edo, dnes som mu na svadbe, som jeho svedok. Dobre sa drží, aj keď má smolu, chvíľa, keď muži sa zdržia spolu. Edo, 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 dobrák Edo, celý sa polepil tým sladkým medom, magnetách v chúte, zúri ohučí. Edo sa taská a my sme muži, hovorím kamošom, zachráňme Eda. Povedia si pipi, to sa už nedá, už je v tom pokrk, pomoci nie je to, dnes pre nás umre náš Edo. Edo, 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 Super! Dal by som si to ešte raz. A už sme dole. Chvála Bohu. Ďakujem. Super bolo. Paráda.